Prerieknutie nie je len prerieknutie, to je ako Freude, Freude na te dojde. Jednoducho za prerieknutie je vždy podvedomie. A tu sa rozprávali dvaja, ktorí sa stretli a jeden hovoril, musím si dávať pozor na tie prerieknutie, lebo minule som bol s kolegyňou na obede, vieš, aká je sexy a boli tam aj banány a chcel som povedať, podaj mi ten trs a ja som povedal, podaj mi ten prs. A ten druhý mu hovorí, to sa mne stáva úplne bežne. Ja sedím ráno pri raňajkách, chcem žene povedať, podaj mi tú soľ a poviem jej, úplne si mi zničila život, ty kráva. Traduje sa na novej scéne, rozprávočku hrali a istá herečka, samozrejme nebudem menovať, zabúcha na okno niekto a ona mala povedať, kto to klope na oblok, ale mala také nezhody s manželom v tom čase a nepovedala, kto to.